Prosím, mohol by sa niečo opýtať? Viete čo, ja sa strašne ponáhľam, prepáčte, že... Sekundičku. Prosím? Iba potrebujem vedieť... Nie, ponáhľam sa. Nemám čas, sorry. Dobrý, prosím, mohol by sa zase zabrať? Jaké 2%? Však ja nemám ani percento a budem ešte niekomu dávať 2, čo vám šíbe? Dobrý, prosím vás, mohli by ste mi povedať? By som sa vás opýtala, že kto dá mne 2% z dane. Nemám čas, ja ďalej. Prosím vás, mohol by sa spýtať, komu idete dať 2% z dane vy? Na kultúru. Čožo? Čo chce? Čo teba do mojej dane? Čo si mi povedal? Však na kultúru. Dobre vraví. Dobre hovoríš. Môj kamarát. Všetko treba, na kultúru. Tu také nejaké divadlo, jak sa to volá? Všetko treba dať na skrat. Nie 2%, 120% na skrat.